Ja som počul takú teóriu, že keď skončí vojna na Ukrajine, tak všetci tí vojaci, ktorí proste posledných 6 rokov nepoznajú nič iné, iba násilie a už sa nevedia zaradiť naspäť, takže oni budú obrovský problém. Potom ako raz skončí vojna, rôzne kartely, kriminalita organizovaná a tak ďalej. Nemyslíš, že Ukrajinci budú náš obrovský problém? To nie je teória, to je fakt. Sú veci, ktoré sú potvrdené po všetkých vojnových konfliktoch. Tie motorkárske gangy, ktoré vznikali v 60. rokoch, to je všetko vlastne organizovaný zločin, dokonca dnes ich vlastne vedú ako teroristickú organizáciu. A to všetko boli veteráni z vojny. Veteráni z vojny sa vrátili naspäť do Ameriky a nenašli uplatnenie, pretože ten stres, ten tlak, ktorý na nich bol vyvíjaný, nedokázali v žiadnej práci vlastne absorbovať, ani v zásade adekvátnym finančným ohodnotením. Vláda sa o nich nestarala a potom to menila. Dneska už existuje ministerstvo pre veteránov v Spojených štátoch a začali si zakladať takéto gangy, kde cítili súnáležitosť medzi sebou a rozhodli sa, že sa musia niečím živiť. Tak sa začali živiť proste hazardom, prostitúciou, drogami, zbraňami a tak sa z nich stali organizované gangy.